No tak ešte raz. Najskôr vás všetkých zatknú. Akože, aby sme zmiatli Borisa. No, potom s Borisom prenesieme tovar cez rampu a tam sa stretneme s tými zatiaľ utajenými objednávateľmi. No, o všetkom bude vedieť ukrajinská polícia a ona nám pomôže so zatýkaním objednávateľov. Čo je toto za blbý plán? To už akože aj ukrajinskej polícii chceme zavesiť na nos, že sme pašeráci? Emil, buď ticho. Tiež toho nie som nadšená, ale nemáme inú možnosť. Ale vždy je iná možnosť. Vždy. Však to už rovno dajme naše fotky do novín a pod tým popisku, že banda pašerákov z Krivého. Si si istý, že to s tými Ukrajincami zafunguje? No, dúfam. Ale budem potrebovať pomoc. Teba, Kríša a Drahoša. Prosím. No tak na to zabudni, otca do toho ťahať nebudem. Ale bez Drahošovej pomoci sa tu môže na rampe pokašľať. No tak to sme vybavení. Všetci vieme, aký je Drahoš poctivec. Ona sa hneď udá. No neudá, ak mu to Krišo vysvetlí. Dobre, môžem to skúsiť, ale pochybujem. Nebojte sa, zvládneme to. Poď. Dobre, vy sa zatiaľ pripravte na zatýkanie. Dnes to spravíme a bude pokoj. Koniec bude. Dobre, tak sa tešte.